Nicméně v tuhle chvíli se s vámi na chvíli rozloučím, protože tady máme odborníka, tady, Štefana Vala, který vám to popíše daleko lépe než já. Štefane, prosím. Ďakujem. Dobrý deň, volám sa Štefan Valo. Som človek z praxe, bežne neprednášam, bežne behám po lese a riadím robotu v lese, alebo na stavbe, na drevárskej, alebo na stavbarskej. Takže vlastne celý svoj život vlastne, dneska už je to 53 rokov, čo sa venujem intenzívne zemným prácam. Keďže pracujem so zemou, tak keď som v styku so zemou, tak automaticky som zo styku aj s vodou. Voda a voda patria k sebe, hej. Niekedy, keď v roku 1971 som začal robiť s tou vodou, tak vody bolo strašne veľa. Sme vykopali kanalizáciu hlbokú 1,5 metra a už tam bola voda, už sme používali čerpadla, pretože rudy sa dvíhali hore. Dneska môžete kopať 6 metrov a vody nemáte. To znamená, že celý život voda. A ešte v roku 20 rokov som ťažil guľatinu, mal som 2 LKTčka, popri tej stavebnej činnosti, aj 2 LKTčka, ťažil som guľatinu. No, od roku 1996 do roku 2016 a v roku 1996 som založil ešte aj drevárskú firmu, takže som ťažil drevo aj pre svoju drevárskú firmu. Takže keď som ťažil treba z jedného miesta duba, treba na povodí Boržavy v roku 1996, krásny dub, vyrábam dyhy dubové a tie dyhy, keď som v roku 1996 ťažil na povodí Boržavy, keď sme robili dyhy 4 metrov hrubé, také nádherné boli, krásne, jednoliatá farba, no úžasné dačo, taká trieda a pán Valo, len toto, hej. Potom sme prestali ťažiť, len som sa venoval už len tej stavbe a z povodí Boržavy mi dovezli o 25 rokov zase toho duba. Hej, z toho duba a ma zavolali chlapci vonku, jak preberali kamión a hovoria, pozrite sa, pán Štefan, čo vlastne tu máme. Tie duby všetky vo vnútri už od jada začali meniť farbu, mali tmavo-hnedú farbu. Začali odnútra odumierať. Takže keď som narazil z toho dyhu, keď dyhu som niekedy predal za 22 €, tak tu, čo už som mal také zafarbené všelijako, tu som predal za 3-4 €. Vlastne už to nebolo použité. To znamená, že kde som ťažil tú guľatinu v tom povodí, tak som si urobil lesnú cestu, urobil som pár mostíkov, bolo to také ako skoro na rovine, takže som odvodnil les perfektne. Tam ešte hovorili ľudia, že pán Štefan, tu od Rakúsko-Uhorska sa nikto nedostal do tohto lesa. No ja som sa dostal, ale som ho zničil. Prakticky ten les začal vyschýnať, začal sa ničiť. No začal som sa vzdelávať pri tej svojej robote, vlastne som vlastne skúsenosti získaval a potom som musel teoreticky sa doučiť, jak sa to vlastne deje. Najväčším zásobníkom pitnej vody na planete, na pevninách je pôda. 1 meter kubický pôdy v sebe obsahuje 200 až 500 litrov vody. Táto voda sa nachádza v pôdnych pórach a pôdne póry v pôde slúžia ako zásobníky pitnej vody, vedú ku koreňom rastlín, prameňom potokov a ku podzemným vodám. Keď tieto póry v pôde utlačíme, po povrchu prejde traktor, voda do zeme nevsiakne, ale po povrchu odteká preč. Keď tieto póry vo svahu nad lesnou cestou alebo v odvodňovacom kanáli vo svahe prerušíme, voda stade vytečie a odvodňuje les nad umelovetrovým svahom do vzdialenosti niekoľko stoviek metrov. My vlastne zbavujeme pôdu vody. Toto je zásobník pitnej vody hora. To modré, to je voda v pôdnych póroch, toto je podzemná voda, toto tu. A táto voda z vrchu pekne, keď naprší, tak vlastne tečie do podzemných vôd a naplňa zásobník vody. Zásobník vody je plný. Takto vyzerala hora niekedy pred 50-60 rokmi. Bola plná. Nemali sme svážnice, nemali sme také silné mechanizmy. Takže vlastne, keď napadal sneh v zime, táto hora mala 1 meter snehu, keď sa začal sneh topiť, tak voda vsiakla do zeme, naplnila tento zásobník a potom už keď bol plný zásobník, tak voda začala stekať dole z toho topiaceho sa snehu a boli jarné povodne. Tí starší, čo viete, tieto povodne nám naraz zmizli. Jarné povodne už nie sú, máme len také povodne, letné povodne v lete, keď sú búrky, keď zapršia a hneď sa topíme. A my vlastne teraz sme urobili zvážnice, lesné cesty, prerušili sme pôdne póry, jak som hovoril tam v začiatku, a cez tie pôdne póry nám odteká voda vonku zo svahu a odvodňuje nám les. Voda odteká cez prerušené póry a tu podzemná voda začína klesať.
My, keď sme robili lesné cesty, tak vlastne urobili sme lesnú cestu, kilometr lesnej cesty a vlastne po nás išli ťažbári. Ja som to robil na Zakarpatskej Ukrajine, urobili sme kilometr lesnej cesty, za nami išli ťažbári a robili si približovacie lesné cesty. Ale po dĺžke kilometr z Vážnice urobili takých približovacích lesných cest 10. My sme dokonale začali odvodňovať horu, zásobník pitnej vody. Takže táto hora stráca vodozadržnosť. Keď nám zaprší na takúto horu, kde máme plno lesných ciest, voda vsiakne do zeme a okamžite vyteká cez prerušené pôdne pory von. Čím dlhšie tam tá lesná cesta je, tým tá podná pora je viacej premita, tak stále nám to rýchlo odteká. Začína nám pršať dneska a o 3 dní začíname mať povodeň. Všetká voda, čo už spadla, aj tá, čo vychádza z porov von, sa zlieva po tejto lesnej ceste, tam ďalšie a ďalšie, potom ide na tú hlavnú lesnú cestu, potom ide do tohto potoka. Potok sa naplní mutnou vodou, hnedou mutnou vodou od blata a zatápa nám dediny a mesta. Čo sa deje v zime? Keď sa topí sneh, pomaličky sa sneh topí, cez spodné poro vyteká vonku, nie, že naplnila sa zem, už sa nenaplní, pomaly vyteká vonku, že príde marec a my vlastne už máme, v lese máme sucho a naraz sa stretáva zima s letom a hovoríme, Bože, jak sa to všetko mení. Jar prepadla a už máme leto. Pretože voda nám odtekla, toto stalo bez vody, suché a slnečná energia nám to prehrieva. Toto sa deje v našich horách úplne normálne bežne. No. A toto je vlastne môj buldozer 40-tonový, keď sme išli robiť do Karpat lesné cesty, do neprístupných lesov, lesné cesty, tak 40-tonový buldozer zapadol, že vlastne vidíte, tak bola voda nasiaknutá vodou, že tam vody bolo možno tých 400-500 litrov vody na meter kubický. Po 10 rokoch to isté miesto, tak jak tej simulácii bolo, stade voda vytiekla vonku, tento les je vlastne už bez vody, skoro prázdny, tedy je tam voda, keď zaprší a vlastne odvodnili sme zásobník vody. Znížili sme vodozadržnosť tejto hory. Tu vám poviem takú príhodu. V Košiciach koncom 70. rokoch nebolo vody. Začali stavať vodnú nádrž Bukovec. Na povodí Ida 47 km štvorcových. To je 5x10 km, to máte nič. Hej. V roku 1977 bola skolaudovaná nádrž a o 3 roky na to už Košice nemali vodu, pretože nádrž nestačila doplňovať Bukovec z tohto povodia, pretože povodí bolo málo vody. Moja firma Hutné stavby Košice, kde som pracoval, ťahala vodu z družstevnej pri Hornáde 13 km od Košic a pretože tak dobre pamätám, Bukovec nemal vodu, robili sme privádzate zo všetkých strán do Košic, lebo Košice nemali vodu, tak som si spomenul na toto po 40 rokoch, a som si povedal, že už som vedel, už som mal tie skúsenosti z Ukrajiny, bo som tam zakúpil takéto údaje, som zakúpil zrážky a odtoky vody z povodia Ida do Bukovca a zistil som. Toto na spodku je odtok vody zo zrážok a tu sú zrážky. Tieto 2 roky odtok vody sa tak zvýšil prakticky o 100%. Oteklo za 2 roky naviac oproti týmto rokom 21 miliónov metrov kubických vody viacej. Zrážky tu boli nižšie ako predošlé roky a odtok vody sa zvýšil. Našiel som starých zamestnancov povodia Idy a som zistil, že pri kolaudácii hygienici nariadili vyčistiť povodie, aby tam bolo čisté, aby tam bola tá voda čistá. Tak lesníci urobili toľko zvážnic, prerušili toľko pôdnych porov, že zbavili povodie vlastne o množstvo 21 miliónov metrov kubických vody. To je vlastne objem celej vodnej nádrže. 3 roky potom, vlastne hneď potom, jak sa skolaudovalo, už vody nebolo a preto zbavili toto. My na tomto povodí sme znižili vodozadržnosť pôdy o 21 miliónov vody. Na 1 metr štvorcovom do dneska tam chyba 445 litrov. 1 metr štvorcový, tá rastlina, čo tam rastie, nemá žiadnu zásobu vody. Čaká len na to, čo spadne z neba. Na teraz si predstavte, koľko máme takých malých povodí tu na Česku a všade, a nemáme tam tú nádrž, že nevieme skontrolovať, že keď tam vojdu drevorúbači, že robia lesnú cestu alebo stavbári lesných cest, že koľko vody odtieklo. Ani nás to nenapadne. Tak robia. Trošku tam mutná voda. Ale odtok vody z tohto malého povodia sa tak zvýši, že vlastne tu máme až 21 miliónov mínus.
tu mám graf po 15 rokov, 15 rokov, 15 rokov, 15 rokov, tu sú zrážky, na vrchu sú zrážky a tu sa vo veľkom ťažilo od roku 1985 až 15 rokov, tu sa veľkom ťažilo. Tu máme otok. Tu boli väčšie zrážky, otok bol taký, aký tu je. Tu boli menšie zrážky, otok sa zvýšil, prakticky všade sa zvýšil otok až na 114%. Tu otekalo z povodia 81%, z tejto, čo to spadlo, oteklo 81%, 20% ostalo v pôde, tu oteklo naviac 14%. 14% to je odtok vody z prerušených pôdnych porov, zníženie zásoby z zásobníka pitnej vody z lesa. A tu sa odtok vody znížil na 59%. Stále, keď vojdeme do lesa, robí sa tam nejaká veľká ťažba. Stále sa odtok vody pri tej veľkej ťažbe alebo pri stavbe lesnej cesty odtok vody sa zvýši až na tých 130%. 30% oteče spodných pórov, zásobníka vody a potom odtok vody sa znižuje. Kúpil som zo 6 povodí na Ukrajine zrážky a otoky. Na každom povodí bolo tak. Keď sme vošli do lesa, predtým zrážky pri rovnakej zrážke odtok vody bol rovnaký. Keď sme vošli, odtok vody sa zvyšil a potom rok hneď potom odtok vody sa automaticky znížil. Tu som dal otázku aj predošlému svojmu kolegovi, čo tu prednášal, lebo ja som si kúpil aj Česko odtok predtým a posledných, myslím, že 20 rokov a priemer na 1 rok. Tu sa odtok vody veľmi, veľmi znižil, teraz si nepamätám, že koľko. Lebo toto je ideálna krajina na to, aby sme si zmerali. Zrážky, vieme, všetko tu ostáva v Čechách a všetko odteká len cez Labe, Odru a Moravu. Toto sa dá ľahko zvýšiť. Tu mám vlastne tabuľku, k tej sa nebudem vyjadrovať, keď potom bude diskusia, tak tejto tabuľke, ale môžem povedať, za týchto 15 rokov, čo tam ste spomínali, za veľmi krátku dobu, len 15 rokov masívnej ťažby povodí, sme vodozadržnosť pôdy znižili o 3 miliardy 423 miliónov metrov kubických vody, čo je 5-násobok objemu vodnej nádrže Orlik. Bez vody v pôde nebude les. To nie len, že my dneska robíme tie lesné cesty, ale to sa robili lesné cesty aj pred 80 rokmi a tieto konské lesné cesty vyzerajú takto. Do dnešného dňa vyzerajú takto, listie, všetci si myslíme, že je to v poriadku. Ale sa pozrime, čo sa deje. Tam nám tečie voda popod listie, to si bežne neuvidíme, potom len trošku cítime, že listie je trošku tako, že mokrejšie a tak nám stade voda oteká. A jak vyzerá kuľatina z tohto lesa? Toto sú v roku 2019-2020 robili prezávku v týchto lesoch. A z tohto miesta, z toho lesa, čo sme videli, sú tieto odrezky s pňou. Som počítal, má 80 rokov, má ten má 16% priemer, ten má 22% priemer a ten má 36%, ale tu vidíme zaujímavosť. Jadro je tu a tu prirastok 12% a tu 24%. Tu je blízko lesná cesta a tu lesná cesta blízko net. Tu vody niet, fotosyntéza neprebieha. A tieto veci som odniesol 500 metrov ďalej, možno do kilometra, do tohto istého lesa, bez lesných ciest a pri pni, ktorý som mal 108 rokov, myslím, že 108 rokov a keď mal 88 rokov, mal 55 cm priemer. Tu je strata 66%, tu je strata 84%, tu je strata 91%. 91% na objeme dreva. Nielen na objeme dreva, ale je to 99% aj na peniazoch. Najdražšia drevina, jaká rastie tu našich toto. Ale zase, nebudem ísť do remesla iným, ale musím povedať, že vlastne dub zadržuje uhlík, asi najviac tých stromov. Tu ho zadržal poriadne, tu ich zadržal 100%, koľko mohol. Tu menej. Toto vlastne nezadržali uhlík, ten uhlík ostal hore v atmosfére. My môžeme prestať vyrábať tie všetky naftové autá, ale keď nebudeme mať v poriadku vodu, pôdu, tak vlastne ten uhlík sa nemá kde ukladať a vlastne fotosyntéza je najdôležitejší proces na planete, aby tu fungoval život. Ničením pôdnych porov odvodňujeme pôdu. Slnečná energia odvodňovanú pôdu ľahko prehreje na vyššiu teplotu, ako je atmosféra. Tu sa pozrite, lebo to sa akože presvitlo v roku 2009, ma to napadlo, že čo ja vlastne robím, že čo sa deje, preto som sa tomu začal venovať trošku hĺbšie. Tu som meral teplotu na svahu lesnej cesty, približovacej lesnej cesty zrodovanej do hĺbky asi 2 metrov. Svah má teplotu 48 stupňov. Dole, kde chodia auta, čo je zhutnené, má teplotu 56 stupňov. Robil som ďalšie takéto meranie. Na
toto miestečko som dal budku, takú z polystyrénu, dal som tu teplomer na meranie atmosféry, dal som tu teplomer na meranie do 10 cm, to také ohnuté teplomery, 10 cm čidlo som dal do zeme, tu 5 cm čidlo a tu povrch. Tam, kde bolo 10 cm, tam je teplota zohriatá na 38 stupňov. Atmosféra je zohriatá na 37 stupňov. 10 cm zem je prehriatá viac ako atmosféra. V hĺbke 5 cm 42 stupňov. A povrchová teplota je 57 stupňov. 37-57, rozdiel 20 stupňov. No a keď som vybral z auta bandásku, bola tam voda možno teplá, neviem, 20 stupňov, možno 30 stupňov v tej bandáske, zalial som toto poličko tu vodou, teplota tam bola 32 stupňov, po 2 hodinách stále bola 32 stupňov. Takže my vieme vlastne udržať teplotu v lese taká, ako má byť, len musíme tam udržať vodu. Len vodou ochladíme tento les. Nijak inač. No a teraz som zameral, toho roku som robil aj túto fotografiu. Asfalt má 54, atmosféra má 34, rozdiel je 20 stupňov. Presne taký istý rozdiel, ako na lesnej ceste. Takže keď vidíme lesnú cestu, tak si môžeme povedať, že tak sa prehrie ako asfalt na asfaltka. To si môže každý urobiť. Každý, kto chce, kto má trošku času. No a teraz narušenie klimatickej funkcie lesa. Takýchto lesných ciest utlačených máme strašne veľa. Sú teplejšie ako atmosféra. Tá neviem, čo sa zohrieva, a to už vždy budete asi vedieť, to si povedať. A tu máme jedna lesná cesta, druhá lesná cesta, tretia lesná cesta, štvrtá lesná cesta. Všetko je prehľadné. A my vieme, že les má slúžiť ako klimatické zariadenie na ochladzovanie atmosféry. Studený vzduch po lese mal pekne klesať dolu, až vyjde vonku z lesa, tu sa prehreje, ide hore a potom tu na prázdne miesto, kde toto uvoľní, tu sa má dostať dole. A takto funguje, takto klimatizuje našu atmosféru. Ale čo sa deje tu? My to všetko narúšame. Všetko sa tu narúša. To všetko, čo sme videli, teraz tu, čo som vám ukázal, sa deje preto, lebo znižujeme vodozadržnosť pôdy ničením pôdnych porov. V lesoch a na poľnohospodárskej pôde. To môžete si položiť otázku, áno, nie. Môžete si to vyskúšať. Samozrejme, je tu plno vecí, čo môžete spochybňovať. Už aj vedci teraz dokázali toto, čo sme boli pri opatrenia na lesnej pôde, čo som navrhol, už je to všetko vyskúšané aj vedecky. Všetko to tak funguje. Takže tak sa staráme o naše lesy. Nehovorím, nekritizujem nikoho, kritizujem seba. Kritizujem moju generáciu mojho otca. Ale to tí mladí, čo som hovoril z Česka, Miro Kubina spol, tak tým mladým treba ďakovať, lebo ja som v roku 2011 prvýkrát som rekultivoval lesnú cestu v Ťahanovciach pri Košiciach. Super, ani kvapka vody nevytekla. Bola tam Slovenská akadémia vied. Boli tam všetky televízie Slovenska, bola tam novinári, boli všetko. Tak som si tedy povedal, Bože, pišta, za 3 roky celá Európa to bude robiť. Prešlo 13 či koľko rokov a nič. Kubin sa mi objavil v roku 2020 sa objavil v Košicách, my sme sa tak dali dokopy, jeden lesný robotník ich ma nejak skontaktoval, že chce robiť také opatrenie, jak ja. No dali sme sa dokopy, proste prišli k nám v septembri z Moravy chlapci a v oktobri už ma volali do Česka, do vlastne Radoš pod Hostinem, biskupské lesy, mestské lesy, štátne lesy, už sme rekultivovali lesné cesty. A dneska tí chlapci tu tak ťahajú ďaleko, že to je úžasné. Ďakujem im, že som tu a že to ide.